Strach či obavy. S týmito emóciami vstupuje dieťa do ordinácie stomatológa najčastejšie. Najmä ak je to poprvýkrát a hneď sa ide trhať zub. Aj preto sa lekári snažia už pri vstupe do čakárne navodiť dieťaťu príjemnú atmosféru. Napríklad v podobe detského kútika alebo pomocou farieb a vôní. Sú vyslovene vône, ktoré pôsobia proti stresu, takisto ako koloroterapia, farby. To znamená, používajú sa veľmi také neutrálne farby. Zelená, ktorá ukľudňuje, ružová, ktorá pôsobí antistresovo. Okrem teda mňa, ja mám momentálne bielu, tá je skôr taká, akože pôsobí sterilne, dezinfekčne, ale v tej detskej ambulancii sú to viac menej hravé tóny. Veľmi dôležitý je ale aj samotný prístup stomatológa k malému pacientovi. Mnoho lekárov prispôsobuje vtedy svoj slovník tomu detskému a používa rôzne finty. Pri tých trhaniach, ktoré sú same o sebe stresujúce, sa snažíme neukazovať dieťaťu tú injekciu, čiže vieme ju kamuflovať. Napríklad vieme tú striekačku dať do takýchto krokodílov. Pre dievčatka máme ružovú, pre chlapčekov to môže byť napríklad zelená. Alebo úplne najjednoduchšie vie sa použiť nafúknutá rukavica a do toho jedného prsta sa tá striekačka dá. Pri trhaní mliečneho zúbka sa pred vpichom samotnej anestézy používa aj slizničná anestéza, ktorá má rôzne ovocné príchute. Povie sa, že ide včielka a že vyháňame nejaké zlé chrobáčiky, ktoré ten zúbok spapali a preto zúbok nevieme zachrániť a musí ísť von. Na odpútanie pozornosti od trhania zuba a samotných nástrojov môže stomatológ pripraviť pre dieťa možnosť pozerania rozprávky či počúvania hudby zo slúchadiel. Častým pomocníkom býva aj inhalačná premedikácia, jednoducho povedané vdychovanie rajského plynu. Ten má euforizujúci účinok a dieťa tak nie je zo zákroku vystresované. Ak má dieťa naozaj veľký strach zo zubára, pomôcť môže aj pár kvapiek účinnej látky benzodiazepín do nápoja. Prístup lekára k dieťaťu a jeho príprava, vrátane komunikácie s ním, aby bolo uvoľnené, zaberie teda oveľa viac času ako samotná extrakcia. Mnohokrát však by k nej nemuselo vôbec prísť. Stomatologička v tejto súvislosti apeluje na rodičov. Tie deti, ktoré chodia vlastne prvýkrát na tú trhačku, jednoducho na tú extrakciu povedané, tak je to veľmi zlé, lebo oni nemajú návyky. Pre nich je to prostredie, lekári, všetko je pre nich veľmi nové. Čiže je veľmi dôležité tá prevencia, tá edukácia aj tých rodičov, aby od malička chodili, od toho prvého roku, aby to bol nejaký návyk, že to dieťa je zvyknuté a potom už samozrejme tam nepotrebujeme ani kopec rečí a už vôbec nie nejakú premedikáciu, keď je neošetriteľné dieťa.